tak sa to radikalizovalo, že dnes naše deti chcú brať do internátnych škôl, do detských domov. A dnes vlastne musíme sa schovávať, ako takú sa schovávali v Krompachu a utekať do lesov pred Kotlebom. Ten paradox, alebo ten posun je rapidný. Ako za 20 rokov, to, že sme tolerovali, že jednoducho nás neobslúžia v reštaurácii, že jednoducho nás nezoberú do práce, ten posun nastal až do tej fázy, že dnes niektorá časť obyvateľstva, napríklad v Krompachoch, utiekla pred Kotlebovcami do lesov. Kam sa chceme ešte posunúť? Čo chceme ešte urobiť? Dokedy chceme teda takto stále čakať a len teda tolerovať to, čo voči nám teda sa robí? Ak nechceme tolerovať, tak fakt musíme sedieť za tým stolom, za ktorým sa o nás rozpráva, alebo kde teda môžeme ovplyvniť. Ak chceme utekať, tak zase predávame svoje hlasy a uvidíme, čo bude s našimi deťmi o 10 rokov alebo o 20 rokov. Ja už nechcem utekať. Ja nechcem, aby môj syn, ktorý je tu, utekal. Nechcem. Nechcem, aby moja dcera utekala. Ja chcem sa postaviť a povedať dosť. Ja som taký istý človek ako vy. Chcem byť človekom v tejto krajine. Nechcem byť Rómom. Chcem byť človekom. Áno, som Róm. To je moje vnútorné presvedčenie, ale v tejto krajine som človek. Nie Róm. Nechcem byť teda diskriminovaný na základe toho, čím som.